Dobrý deň, dámy a pánové, dneska som tu so mojím bratom a dneska je druhé video, takže tak. Takže tak, máme tu jeden beastalk a tak. Ale dostal som toto. No, od koho? Od teba. No, od Gintera. Môžem to predať? No a nie, hej. Ďakujem. A ti veľmi rád pomôžem. Pozriem sa, jaké mám dobre a ti dám. Len neviem, jaké mám dobre, ale mám biely toto. No toto je čo? To je Terminator? No, tu je 10 biliónový toto. Elder Strawberry. Ale za veľa... Jaj, kurník. Kurňa. Jaj, to je maličké, dobre. To je za 900, ale... Až tak... Ja idem dať čo na sídu, lebo chcem si dať čo. Koľko máš ty? Necháš do súťaže to 10 biliónové? Alebo? Aké? Ten Elder Strawberry. Počkaj, jem ku tebe. Alebo tu máš 3 biliónové, dobre. Aké? Dobre. Takže tak, no. 3 bilióny. 3 bilióny si dostal. Toto neviem, kde mám dať. Vedú záhradky tvoje. Ja ti to dám. Netreba. Ale vezmi si to, lebo ja to už neviem fakt, kde mám dať. Veď do záhradky, počkaj, ja ti dám dačo. Vezmi si to. Mne netreba. Prosím. Netreba. Prosím. Tu máš Snaila. Šej? Snail, nie Šnek. Aj to je isté. To je také isté. No, A jak to mám dať do... Ale ja mám Max. tu máš Max. Max 5. Jaha, ty už máš 5. Jaha, ja som si to nevšimol. Toto a toto. Nie, toto a toto. Toto. Ale veď daj mi to. Toto Tak, Snail, dobre. a toto. A ešte Monkey. Silver Monkey. No, daj. No, teraz. Zase mám. Dáme ti manakety zas. No, daj. Tak, Silver Monkey. A to... Ja si všetko to dám do inventára, lebo ja to nechcem. A ešte vyhral ten prvý v komentároch ten... Jak sa on volá, ja neviem ani. Tu by a ešte toto. Orangutana. Napíš mi aj... Trampolínu máš. No ďakujem. Napíš mi aj dnes a ti výhru dodám. A dnes sme dostali také, asi. Nie, nedostali sme, nevadí. Ja, čo som tu pridal? Takže tak, no. Ja som trochu noobak vo Pro-Karton, ale poďte sa pozrieť na moju záhradku. Dobre, ideme shodnotiť jeho záhradku. Nebudem sa vysmievať, ale toto nie, ale ja keď som bol noobak, alebo tak, mňa ešte horšie vyzerala záhradka, takže no, ja nemôžem nič k tomu povedať. A iba vám chcem ukázať, poď tu, kde si. No. Tu mi rastie to ten beastalk. Áno. No, už vyrastol. Áno, už mi vyrastol. Už mi vyrastol beastalk, áno. A no, pozri sa na môj beastalk. Ale nie, ja všetko toto tu poviem. Tak, tu mám kde si? Tu idem. Takže tu mám strawberry, alebo strawberry. No, tu má blueberry, tu má karot. Nie, ja. Takže... Ale ty si spomalený. Nie, prosím. Kokonát, tak. Tak, a tu máme ešte jeden veľký bambus. Dobre,
Dobre. A ešte jeden ananas, to je pineapple. I tu je jeden, to je dajaký uzmutovaný asi. Dobre. Dobre, nie. Poď, že čo to je? Dobre už. To je jedno, mňa to nezaujíma. Ale nie. Tak potom ja neviem. Ja neviem, čo mám robiť, lebo máme do toto. To je schnila, poď, ja ti to ukážem. Není to schnila, nič není tu schnilé. Toto. Gold meteorit, není. Šoket, jung, vinstro, kvet, ešte dáme čok a tak. Ja to idem predať. Dáš mi kakao? Čo? Kakao. Jedno kakao. Tu máš kakao, daj mi. Toto? No. A tam máš aj. Tu. Dobre, díky. A to na čo ti je také kakao? To Na vytr... súťaže? Nie, Koľko stojí takýto toto? Koľko za týchto predám? 30 toto. 36 000. dneska budem editovať všetko možné. A ty máš peklo súťaže? Nie. To je Serenity. Môžem ja dať čo dať do súťaže? Už si dal. Čo? Netreba nám zo tvojej záhradky nič. Netreba zo tvojej záhradky nič. Ja mám papky. Dobre, to nikto nechce. A potom veľký bambus. Potom tomátu. Ani tomátu. Krov. Dobre, no tak zo videa bolo všetko. Keď sa vám páčilo, tak nezabudnite dať like, odber so zvonečkem. Čau, čau. Ahoj.